Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou